Čaute, ja vás vítam pri novom videjku a dneska si ukážeme môj gameplay. Prepáčte, že tak málo vydávam videa, ale nemám moc času. Ak do začiatku leta dáme 50 odberateľov, tak počas celého leta budem každý týždeň vydávať minimálne jedno video. Takže dajte ten odber. A chcem vám sa tu klonuje. Chcem vám teda ukázať môj status, ako som sa zlepšil a ako väčšina mojich videí iba vám chcem ukázať gameplay. Leon, daj mi pokoj. OK. Poď. Yes! OK, nemal šancu. Čakajte, ak si dáme gadget, takto. No a kam úplne to nič nevypálilo. No by to malo vypáliť taký malý útok. Ale to neviem prečo. Jo, OK, dal som jej, že damage, ktorý sa rovná tak myške. Tá myš by uhryzla silnejšie. Som Kenji. Poď, musím sa dostať blízko. Ne. Emska je mega otravná. No dobrá. Poďme skúsiť ďalej. Snad to tentokrát dáme. Uvidíme, koho tam máme. Jejda. No super. Nita je náš najväčší nepriateľ. Lebo so Stewom nikdy neviem dať Nitu. A s tými ostatnými dvoma. To radšej nebudeme ani hovoriť. Yes. Kenji. Cash. A vidíte, to vystrelilo také malé akoby nábojky. Kenji. Som perfektný hráč. So Stewom, ak neviete. Inšpiráciu berem od Ultra Samiho. Je to český youtuber, ktorý natáča tiež Brawl Stars. Dám vám link na jeho kanál do popisku. A ukáž, mám tu nejaký nový mega quest. Máme sa dohealovať. Stew sa vlastne healuje tou ultimou, keď má tú dobrú star powerku. Takže to bude jednoduché. No strašne bavia duely. Je to viac kôl, máš viac šancí na rôznych troch brawlerov a tak. Takže ja mám rád. Preto dosť duely. Ne. Kam tak má tento? Tu nevie ho zabije. Ne, nemôže ma zabiť. Jak? Dobre, idem proste kempiť, dokým nebude všade zóna. Takže jo, alebo. No, daj mi pokoj. Daj mi pekne, krásne pokoj. Áno, kľudne chod tam. Sa dohealuj. No mne daj pokoj. Si ulti? Kámo.
akrobatista. Tu skáče cez celú mapu. Poď. Poď. Yes. Milujem tento pin. Je to proste zhnité sushi, ktoré okolo seba hádže rukami. Ne. Kámo, prečo na mňa útočí ten klon? Však ten klon nedokáže útočiť, čo to je? Dobre, daj mi pokoj. Klon ide preč. A ty budeš preč takisto. Poď, dám ho. Dám ho. Ne, on sa tu zneviditeľný, však jasné. Poď. Ne, yes. OK, posledný. Gale, akože vážne. Dobre. No poď sem, čo sa bojíš? Sa nám tu niekto bojí. No, poď. Ne. Kenji ho nedá. Možno. Ne. Yes. Tak toto nám vyšlo. No, takže myslím si, že tento play si zaslúži like. Takže dávajte ten odober, aby boli pravidelné videjka. A takisto sa chcem stať Supercell kreátorom. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.